Aplikácia CarneoPay je určená na jednoduché spárovanie platobného zariadenia Carneo s vašou platobnou kartou. Aplikáciu CarneoPay jednoducho získate prostredníctvom Apple Store na iOS, Google Play na Androide alebo priamo stiahnutím súboru pre Huawei zariadenie. Registrácia účtu. Po inštalácii aplikácie CarneoPay je potrebné vytvoriť si používateľský účet. Zadajte e-mail, zvoľte heslo a potvrďte ho. Potom kliknite na Zaregistrujte sa a váš účet bude pripravený na pripojenie platobného zariadenia. Prihlásenie do účtu. Po úspešnej registrácii sa zobrazí prihlasovacia obrazovka. Zadajte svoj e-mail a heslo, ktoré ste si pri registrácii vytvorili a kliknite na Prihlásiť sa. Následne sa prihlásite do aplikácie CarneoPay a môžete pokračovať s pridaním platobného zariadenia. Po prvom spustení aplikácie CarneoPay vás privíta úvodná obrazovka. V tomto momente ešte nemáte pridané žiadne zariadenie, preto sa zobrazí hlásenie, vyzerá to tu dosť prázdne. Pokračujte kliknutím na tlačidlo Pridať zariadenie, aby ste mohli začať s pripojením vášho platobného zariadenia. Pridať zariadenie. V tomto kroku začína samotné pripájanie platobného zariadenia. Telefón je pripravený na skenovanie cez technológiu NFC, preto priložte zariadenie k zadnej časti mobilu, kde sa nachádza NFC čítačka. Po úspešnom načítaní sa zariadenie automaticky pridá do aplikácie a môžete pokračovať ďalšími krokmi nastavenia. Zariadenie pridané. Po úspešnom zoskenovaní sa vaše platobné zariadenie priradí k účtu v aplikácii CarneoPay. Na obrazovke sa zobrazí potvrdenie spolu s obrázkom pripojeného platobného zariadenia. Teraz máte dve možnosti. Kliknúť na Pridať službu a pokračovať priradením platobnej karty k zariadeniu. Alebo zvoliť Pridať neskôr, ak chcete tento krok dokončiť až inokedy. Pridať službu. Po pridaní zariadenia si môžete zvoliť, akú službu chcete do zariadenia nahrať. Platobná karta umožní používať zariadenie na bezkontaktné platby. Vizitka je elektronická vizitka s vašimi kontaktnými údajmi, ktorú môžete jednoducho zdieľať priložením zariadenia k telefónu inej osoby. Pre platobné funkcie zvoľte možnosť Platobná karta. Zadanie údajov karty. Na tejto obrazovke zadávate číslo karty, ktorú chcete priradiť k svojmu platobnému zariadeniu. Ak máte kartu Mastercard od podporovaných bank, mBank, VUB 365 Bank, zadajte priamo číslo svojej karty. Ak používate inú banku alebo kartu Visa, je potrebné využiť službu Kerv. V bezplatnej aplikácii Kerv si na základe svojej karty vytvoríte virtuálnu kartu Kerv. Do CarneoPay následne zadáte číslo tejto virtuálnej karty. Kliknite na nasledujúci a pokračujte v procese pridania karty, vrátane odsúhlasenia podmienok poskytovateľa platobnej karty. V tomto kroku sa vaša platobná karta priradí k platobnému zariadeniu. Stačí kliknúť na Začať a priložiť platobné zariadenie k zadnej časti telefónu z NFC, aby sa dokončilo párovanie. Zároveň prebieha overenie a schválenie pridania vašej karty do zariadenia jej vydavateľom. Po úspešnom potvrdení je karta pridaná a pripravená na používanie v zariadení. Zariadenie je pripravené na platenie. Po úspešnom pridaní a aktivácii karty je vaše platobné zariadenie Carneo pripravené na používanie. Od tejto chvíle môžete zariadenie využívať na bezkontaktné platby rovnako jednoducho ako klasickú platobnú kartu. Stačí ho priložiť k terminálu. V aplikácii pri svojom platobnom zariadení uvidíte priradenú platobnú kartu spolu so zelenou informáciou o jej aktivácii. Ako správne platiť platobným zariadením? Aby platba prebehla rýchlo a bez problémov, je dôležité priložiť zariadenie k terminálu správnym spôsobom. Správne, majte prsty zatvorené v pesť a smerujte zariadenie k terminálu. Nesprávne, nemajte ruku otvorenou dlaňou nad čítačkou. V tejto polohe sa NFC čip v zariadení nedostane do kontaktu s terminálom. Odstránenie karty, deaktivácia platenia zariadení. Otvorte CarneoPay a vyberte svoje platobné zariadenie v zozname. V detaile zariadenia vyberte kartu, ktorú chcete odstrániť a potvrďte akciu Odstrániť kartu. Po potvrdení sa karta okamžite znefunkční pre dané zariadenie, už nie je možné s ním platiť. Týmto krokom sa deaktivuje len používanie karty v konkrétnom platobnom zariadení. Karta samotná v banke zostáva neporušená a môžete ňou ďalej platiť. Ďakujeme, že používate CarneoPay.